OVB Alfinanz Slovensko. Aj v Poprade na ulici Ludvíka Svobodu 78. Svet financií. Praktické rady, užitočné informácie a zrozumiteľné návody, ktoré vám pomôžu lepšie sa orientovať vo finančnej oblasti. O tom je nasledujúca rubrika Svet financií v Rádiu Slovensko. S odborníkom na financie ju pripravil Tomáš Gerši. Nasledujúce minúty bude reč o inflácii. Informácia o nej nás za každým nahnevá, veď prečo nie, keď si za 1 euro dokážeme kúpiť čoraz menej tovaru. Odborník na financie Marian Bulík nám o tomto pojme povie viac. Inflácia je jednoducho povedané rast cien, čiže za tú istú sumu peňazí si v budúcnosti kúpim menej výrobkov ako teraz. Príčinou je najmä zvyšovanie množstva peňazí v obehu, čo ovplyvňuje najmä Európska centrálna banka. Vysoká inflácia zapríčinuje neistotu kupujúcich, trpia ňou najviac ľudia žijúci z dôchodkov, napríklad starobných a invalidných. Aké sú rady pre nich? Ak im štát v budúcnosti nebude zvyšovať dôchodky o infláciu, ich životná úroveň bude klesať. Aj kvôli tomu odporúčame ľuďom, aby si neustále vytvárali vlastné úspory a nezostali tak v prípade invalidity alebo na dôchodku finančne závislí na štáte. A čo majú robiť ľudia, ktorí stále pracujú? Týmto ľuďom radíme, aby sledovali, či ich plat medziročne rastie aspoň o infláciu. Ak nie, môžu si od svojho zamestnávateľa pýtať razantnejšie zvýšenie platu, inak si za svoju mzdu kúpia stále menej a menej. Dá sa povedať v úvodzovkách, že v bezpečí nie sú ani tí, ktorí majú svoje úspory uložené na sporiacich účtoch? Ak máme peniaze uložené tak, že úrok, ktorým sa zhodnocujú, je nižší ako inflácia, tak na konci si za vybrané peniaze kúpime menej, než za sumu, ktorú sme na začiatku uložili. Najhoršie sú z tohto pohľadu bankové účty s takmer nulovými úrokmi, ale aj vkladné knižky či terminované vklady. Ani tie najziskovejšie z nich nezarobia toľko, aby dorovnali infláciu, ktorá bola minulý rok 1,3 a na tento rok je odhad 1,9%. Z tohto pohľadu rozhodne nie je dobre, že Slováci v bankách majú uložených až takmer 36 miliard eur. Čo teda odporúčate? Banky využite len na uloženie svojich nutných rezerv a na krátkodobé sporenia. Všetky ostatné peniaze investujte tak, aby zarobili viac ako je miera inflácie. Ak sami neviete ako, odborný zdatný finančný sprostredkovateľ vám s tým vie pomôcť. A vo financiách vám spolu s Marianom Bulíkom pomôžeme opäť o týždeň v rovnakom čase. Vo svete financií je dobrá rada vždy cenná. Vašim sprievodcom svetom financií je OVB Alfinanz Slovensko. Aj v Šali na ulici Petra Pázmáňa 2367/13A.